Aktuality na hlas stručne a jasne Nehrozí z Blízkeho východu totálna vojna. Po ukrutnosti Hamasu a následnej ešte krvavejšie odvece Izraela, ktorá trvá už 10 mesiacov, sa do konfliktu zapojilo libanonské teroristické hnutie Hizballah. Po mesiaci tak chcelo odčiniť usmrtenie jedného zo svojich vysokopostavených mužov, Fuáda Šukra, za čím má stať Izrael. Na jednej strane stovky odpálených rakiet zacielených na Izrael, na druhej stovky leteckých útokov, ktoré mali preventívne zneškodiť libanonský útok väčšieho rozsahu. Proti sebe pri tom stojí rivali, za ktorými sú atomové mocnosti, Irán a Spojené štáty. K čomu smeruje napätie na Blízkom východe? Téma pre odborníka na oblasť Atilu Kováča z Univerzity Komenského v Bratislave. Minimálne ekonomicky to na nás bude mať veľký vplyv, veď ako stále Európa je dôležitá, stále Blízky východ je dôležitý a naviac sú to naši susedia. Je to druhý breh Stredomoria, takže nemali by sme to podceňovať samozrejme. A ten sociálny impact, to, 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 keby tam bola globálna vojna, to, čo bolo ohľadne migrantov, tu to je nič oproti tomu, čo by mohlo byť. Je pondelok 26. august. Počúvate podcast Aktuality náhlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte krátky pohľad na to, čo by ste v dnešných aktualitách nemali obísť. Tomáš Kysel sa pozrel na osudy premiérových poradcov zo socialistických vôd Eduarda Chmelára a Artura Bekmatova. Po tom, čo sa prvého Robert Fico zbavil, druhého odchodu vyzývajú je jeho socialistickí stranickí kolegovia ma toto však zatiaľ prechádza mlčaním. Denisa Hopkova sa zase obzerala, kam sa po aktívnej fáze hlavy štátu a predsedu strany za ľudí podzel Andrej Kiska. V spravodajskej časti samozrejme nájdete výstupy zo stretnutia prezidenta Petra Pellegriniho s povereným predsedom parlamentu Petrom Žigom či menovanie šéfa Slovenskej informačnej služby čomu smeruje na PC na Blízkom východe téma pre odborníka na oblasť Atilu Kováča z Univerzity Komenského v Bratislava? Pekný deň prajem. Dobrý deň, prajem. Kovač, môžeme konštatovať, že potom masakry Hamasu voči Izraela, ktorý vyprovokoval vojenskou odvetu z vyše 40 tisíc obeťami, to sú čísla Hamasu, ale predsa len ten rozmer tam je. Prišiel ten včerajší 25. august a útok libanonského Hizbalahu, ktorý sa mstí za tú vraždu spomínaného váženého veliteľa Fuada Šukra. Keby sme dali na tú misku váh, je to čosi porovnateľné? Nie celkom, ale dobre, že ste začali práve s tým útokom 7. oktobra, totiž od toho sa celé to odvíja. Totiž ani Izbalah, ani Irán, ani tí Hútyovia v Jemene sa nemýšľali do toho konfliktu, kým vlastne neprišla tá izraelská odveta za ten útok Hamasu. A v zásade všetky tieto hnutia tvrdia, že keď sa, keď sa, vlastne vytvorí mier v Gáze, tak oni prestanú v tých útokoch. Takže to je práve taký ten paradox, že hľadá sa tu vo veľkom zatiaľ len vojenské riešenie toho konfliktu, ale keď sa na to pozrieme, Izrael dosiahol vojensky všetko, čo mohol dosiahnuť, ale je vidieť, že ten konflikt vlastne nie je možné vyriešiť vojenskými prostriedkami a Hezbalách sa do toho zapojil kvázi ako solidarita, vlastne ako by vyjadril svoju solidaritu Hamas. A vlastne a, a niektoré veci robí samozrejme mene svojho veľkého spojenca Iránu a Hutiovia takisto. Takže v zásade to súvisí s tým konfliktom Gáze. Je to vlastne, bola to taká tá rozbúška, ktorá potom ako rozpútala tie reakcie, ktoré by boli možné vlastne zastaviť s tým, by, že by sa uzavrel ten mier. Ale vidíme, že ten vývoj je absolútne opačný a ďalšia vojenská eskalácia evidentne to nedokon, neukončí vlastne ten konflikt na Blízkom východe. Či hrozí tá globálna vojna, samozrejme, každý pochybuje, ale, ale bohužiaľ sú také aktéry, ktoré by asi uvítali a paradoxne to sú aktéry v súčasnej izraelskej vláde niektorí tá formulácia toho teda, že totálna vojna v regióne, to je len prevzatie z úz niektorých diplomatických zástupcov, napríklad šéfa diplomácie Španielska, ktorý takýmto spôsobom vystrihal a hovorí, že teda Európska únia by mala spraviť všetko preto, aby zastavila toto krvý prelievanie v tomto regióne. Ale isté hovorí, teda, že, že neprebiehajú nejaké mierové snahy o riešenie, že teda je tu snaha vyriešiť to vojenské, ale predsa len vieme teda, že v Káhire, v Egyptskej, zasa v noci skonč skončil neúspešne, ale predsa len pokus o mierové riešenie. E, to len poznámka. Ale poďme k, tým, k tomu Hizbala. Hovoríte teda, že to je solidarita, vojenská solidarita v čase vojny. Čo to je za hnutie? Lebo keď som si pozeral veci, tak v každom prípade tie linky vedú opäť zasa len k samotnému Iránu. Takéto nejaké tiché stopy podpory, ako v prípade Hizbala, ako v prípade Hamasu. Ono to je e, jednak Irán a potom Izrael sú tie aktéry, ktoré vytvorili vôbec izbalách totiž po izraelskej invázii do Libanonu 1982 a až vtedy sa formulovala za iránskej pomoci hnutie Hezbollah. Predtým neexistovalo. Je to tiež reakcia tých najradikálnejších šítov na juhu Libanonu, aby sa postavili vlastne Izraeli za pomocou vlastne ako tých republikánskych vlastne gard, revolučných grád vlastne akoby iránskych. A Izbalak je veľké hnutie. Od tej doby sa formulovalo do vlastne toho veľkého masívneho hnutia. Hnutia vlastne jeho, milícia je silnejšia než samotná libanonská armáda. Hej? To nie je formátu Hamasu, čo vlastne čo ako sú ručné zbranie de facto. To je skutočne ako veľmi sofistikovaná ako vojenská moc na Blízkom východe. A nezabudnime, že v roku 2006 už bola vojna medzi Hezbalahom a Izraelom a Izrael nedopadol vôbec dobre. Dobre ako deklarovali víťazstvo, ale aj Hizballák deklaroval víťazstvo, keďže zničili pomerne veľké množstvo jesleskej techniky v Juž v Libanone a podobne. Takže ja si myslím, že ísť do takého priameho konfliktu nie je záujmom ani jednej z tých organizácií. Totiž od tej doby síce Hezbalák sa posilní, ale stále nestačí vlastne izraelské armáde. Na druhej strane Hezbalák veľmi dobre ukázal, že je schopný zaútočiť. A nielen, že zautočil vlastne ako nedávno, ale asi pred dvomi týždňami bola nahrávka z dronu Hizbalahu, ktorý ukazoval, že my presne tých miest, na ktoré teraz zautočili, že ukazovali, že my vieme, kde sú tie izraelské vojenské ciele. Oni väčšinou útočia práve ako nie na civilistov, ale na vlastne vojenské ciele. Sice tie rakety padajú všade, aj to, je, to sa nedá s tým veľmi presne pracovať. Ale o to ide, že v Izbalách je veľmi silné hnutie, asi najsilnejšie vlastne v tej oblasti, pokiaľ ide vlastne o tento, o tento užší okruh, toho konfliktu, ktorým je treba počítať. Hej? Ale zase nie je v záujme rozpútať nejakú globálnu vojnu, nejakú absolútnu vojnu. Ak sa s ním spája ten prívlastok teroristické hnutie, čomu dáva náplň tohto, tohto výrazu? Ono to je kategória medzinárodného práva, ktorá vlastne európske krajiny, niektoré USA a podobne, Izrael samozrejme pokladajú Izbala za teroristickú organizáciu, ale pre tých šítských vlastne Libanončanov to je taká tá ich, ich nutie. V Libanone, viete, situácia je taká, že každé politické hnutie, ktoré je väčšinou spojené s nejakým náboženstvom, to sú tu kresťanskí maroniti, sú tam trúzovia, všetci majú svoje milície. takže ako, oni to vidia ako samozrejmú vec, existenciu Hizbalahu. To, že Hizbalah má na štíte vlastne tú palestinskú otázku už veľmi dlho, to je vec už tiež politického vývoja. Hej, akože zase nie vždy boli spojencami palestínčanov mimochodom, ako keď bola občianská vojna v Libanone, je proti niektorým palestinským frakciám, takže nie je to až také, také bratstvo na, na veky. Ale o to ide, že vlastne akože, ty, ta, ty teroristické organizácie vlastne sú podľa tých svojich útokov takto definované. To znamená, že používajú e, tie spôsoby toho zastrašovania útočia na civil, civilné cieľe a podobne. Teror je de facto e, metodou, nie ideológiou. Ideológia je iná vec. Tá je by som povedal dôležitejšie, je to, teda, že teror používajú od staroveku nielen rôzne takéto organizácie, aj štáty a vôbec je to súčasťou politiky. Hej, ako keď do politiky spadá aj, aj vojna, tak evidentne teror tam vystupuje a je používaný mnohými aktérmi. Dôležitá na otázku, že prečo sa toto deje, ten 25. august, teda včerejšie ráno, prečo teda ten veľký útok Izraela, Izrael hovorí o preventívnom útoku, lebo teda, že odhalili nejaký veľký zámer v zase veľkého útoku zo strany Hizballahu. Čiže prečo sa toto udialo? To je veľmi zaujímavé, totiž každý čakal v Izraeli, bol napätý od tej doby, čo bol zavraždený uh, Fuad Šukr, alebo bol zavraždený tiež Ismail Hania v, uh, vlastne v Tehráne. Šéf Hamasu. Šéf Hamasu. Každý čakal, že príde ten útok. Najmä Izraelčania sedeli ako keby už veľmi nedočkaví a tým pádom kvázi akoby urýchlili ten útok. Práve súčasná izraelská vláda, najmä Netanjahu a jeho radikálni spojenci, potrebujú eskaláciu konfliktu, aby mohli vlastne opodstatniť svoju, akoby svoju politiku. Práve ako Netanjahu bol koreáne ne, ne, vlastne populárnym politikom v Izraeli, predtým než bol zabitý Fuáčok a, a najmä Ismán A potom vstúpil jeho popularita dosť výrazne, totiž prevažná väčšina Izraelčanov vníma to, že vyrastali v tom, že len násilie vyrieši vlastne ten konflikt so všetkými nepriateľmi Izraela. A v tomto smere vlastne Netanyahu je brili briliantným politikom, ktorý dokáže veľmi, veľmi efektívne manipulovať vlastne voličmi, svojimi politickými partnermi a oponentmi. A toto bol politický ťah, ktorý, ho, ktorý mu pomohol z, z tej vyloženej beznadejnej situácie, ktoré bol. Keď sa hovorí o tomto útoku z toho 25. z nedela rána, tak sa hovorí, o čom sa to porovnáva s tým, tým spomínaným rokom 2006, čiže takmer dve dekády, čo si sa nestalo takéto podobné. Čím je dôležitý tento krok, to, čo sa udialo? Ono, zase zastuť... to... V toho konfliktu, ktoré si hovoríme, teda uh, Izrael a Hamas. No, to je to, že zatiaľ skutočne hezbalách robil veľmi limitované tie útoky, len tak, aby sa nepovedalo, by som povedal, akože, že, že práve Hlavným cieľom bolo nestratiť tvár, pričom ale sa nezapliesť príliš do toho konfliktu. A teraz ale izraelská strana prekročila určité hranice s tým zavržením Fuadu Šukra, ktorý bol taký hlavný akoby, taký vojenským taktikom ako Hezbalahu. Aj predtým boli zabití mnohí členovia a vodcovia vlastne tej organizácie, ale jeho osoba bola skutočne veľmi emblematická a tým pádom museli niečo spraviť. Naviac, keď prišiel ten kvázi preventívny útok izraelský, ktorý by som nazval viac provokatívnym útokom, keďže vlastne nikto nevie, aká by bola reakcia bez toho útoku. Povedal by som, že určite nie je takto, takto rozdiaľa, hej. Už bol tam bol, určité, vlastne boli tam určité kroky, keď bol ten asi nešťastný útok vlastne na tých drúzov, na tých golánskych vyšinách, čo ako nikto neuzná za svoje a možno, že skutočne sa stala nejaká chyba, veď ako technika sa porúcha akože bežne. Ale o to že vtedy sa to nerozpútalo, práve naopak, to vlastne veľmi zlé sleto, svetlo vlastne to... Um, vlastne e, veľmi kritizovali tí druzovia. Ja, a a on, keď tam prišiel vyjadriť svoju sústred, tak ho vyhnali vyloženie. Hej? Takže to tam nevyšlo a teraz kvázi akoby e, sa dá pokračovať v tom, v e, čom už nedá sa pokračovať v Gáze, keďže v Gáze už Izrael vojenský nemôže spraviť nič viac, než čo robí. Hej? Ke, keďže útočí na rôzne ciele, na rôzne miesta, presúva tých obyvateľov, ale, ale stále nedosiahajú niektoré svoje deklarované ciele. Veď stále tam je vlastne Jahja Sinvar, niekde sa tam skrýval, Khan Yunis, alebo Boh vie kde. Ale tam sa už nedá nič robiť vojensky, ale kde sa dá robiť niečo vojensky, tak to je ten Libanon. Hej? A to Libanon je veľmi obvyklým terčom, by som povedal, vlastne izraelskej vlády, keď sú problémy, to sa ukazovalo v mnohých prípadoch, keď sú problémy, tak ako je lepšie, tak ako sa, nejak, keď sa rozputá ten vojenský konflikt s niekým, tak vždycky sa dá povedať, že áno, je to záujme národa, aby sme sa spojili, aby sme sa nehádali o svoje veci, ale aby sme riešili to vlastne tým externým konfliktom, či to sú palestínčania alebo Libanon. Libanon v tomto smere je veľmi vlastne dobrým terčom, keďže Libanon je kvázi nefunkčným štátom. Už dlho vlastne bol tam štátny krach ekonomicky a podobne. A je to skutočne štát, ktorý nefunguje, má svoje obrovské ekonomické problémy, veľké množstvo utečencov a podobne, takže nemôže sa postaviť takému útoku. Takže čo sa to postaviť? kto sa postaví tomu útoku, to je Hizbalách, zase pre Hizbalách, to je jasná vlastne legitimizácia ich pozície, veď povedia, pozrite sa, Veď akože, ako inak, ako, ako so zbraniami sa môžeme brániť, či čeliť sa vyzrli, keďže vlastne oni nám nutia svoje veci a my dokážeme sa obrániť len so zbraňou v ruke a to je ich základná ideológia, čo Hasan Nasrlá a ostatní predstaviteľa hnutia neustále opakujú a opakujú. V prípade toho teroristického hnutia Hizbala, ak som sa dočítal správne, oni sú aj členom vlády. Samozrejme sú v normálne v parlamente, sú členom vlády, takže z pohľadu Libanonu nie sú žiadni teroristi. Hej, akože... Ale z tohto pohľadu útok na jeden Hizbalách znamená útok na krajinu. Útok Izraela na samotný Libanon. To je práve to. He? Keď, ako sa to berie? Keďže sa to berie ako, že útočí sa len... To je práve to isté, ako keď bola reč o tom, že či ten, vlastne, ten konflikt Gáze je len medzi Hamasom a medzi vlastne ako izraelskou vládou izraelským, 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 alebo medzi izraelskou vládou a palestínčanmi všeobecne. A to druhé je pravdou, keďže tam na tom sa podielajú mnohé frakcie politické, asi pol ešte e, mimo Hamas. V tomto prípade vlastne stále sa to drží na tej úrovni, že je to, jenom, je to len vlastne ako proti samotnému Hezbollahu. A to je dôležité, keďže vlastne libanonská vláda, teda sú v libanonskej politike potenciálni spojenci Izraela, hej? čo aj boli napríklad tí spomínaní kresťanskí falangisti, tí, vlastne, tí boli aj počas tej občianskej vojny na izraelskej strane bojovali. Takže ako stále tam sú takí tí potenciálni spojenci. Sú tam spojenci Saudov, ktorí Saudi sú ze spojenci izraelskej strany. Takže Izrael preto nechce ísť do vojny priamo z Libanu. No? Aj keď boli vyhlásenia, že urobia z Bejru druhú gázu a podobne, a že dostanú do doby kamenej Libanon, to vyhlásili izraelské predstaviteľia ale predsa len vlastne ideologicky nie je vhodné vlastne zaútočiť na tú krajinu. A naviac bola by to veľmi iná úroveň, keďže to vojna medzi suverenými štátmi, to je iné než, vlastne, než vojenský konflikt medzi štátom a nejakou tou organizáciou, ktorá je vlastne označená za teroristickú. Zberiem k tomu teda, že či to má potenciál toho rozšírenia konfliktu za hranice samotného Izraela. A ako hovoria niektorí diplomatickí predstaviteľa krajín aj Európskej únie, tá obava z rozšírenia konfliktu na nejakú totálnu vojnu v regióne. Tá obava je veľmi opravnená. Ako myslím si, že taká regionálna blízkovýchodná vojna by bola katastrofálna pre Európsku úniu, videnie, ale pre celú svetu, ako vlastne ekonomiu, máme tam tretinu vlastne akoby flotily USA vo východnom vlastne stredomorí, teda už teraz, hej, tretinu, a to je obrovská, tá najväčšia flotila na svete, hej, takže, takže niektorí totiž, e, najmä takí tí radikáli zo strany Izraela, ktorí sú vo vláde teraz paradoxne, oni by radi videli, nie aby Izrael bojoval s Iránom, ale aby Spojené štáty napadli Irán a vlastne bojovali za de facto izraelské cíle. A, a to je veľmi nebezpečná vlastne tendencia, keďže títo ľudia sú v pozícii rozhodovania. Hej? A nie vojaci, ale, ale politici rozhodnú o tom, či bude vojna alebo nie. V Libanone tiež nasralá nie je vojenský vodca ako šéf Izbalahu, ale je to politický vodca, je to objekt Hezbalách je vlastne normálne v parlamente, je vo vláde má svojich ministrov, takže, takže, oni rozhodnú o tom, ako, ako to zoberú, ale hovorím, tá regionálna vojna by bola katastrofálna a ja netuším, prečo to nevidia tak Izraelčania, ale pre nich by to bolo najkatastrofálnejšie zďaleka. Hej? Ako aj teraz Izrael je najnebezpečnejšou ne, ne, najnebezpečnejšou krajinou na svete byť Židom. Bohužiaľ, ako jedna z tých najnebezpečnejších, keď sa na to pozrieme, ako žiť ako žiť v Izraeli vôbec to nie je bezpečné. Práve to je ten argument, že Izrael je preto ako nutné mať, že aby Židia mohli žiť niekde bezpečne. Teraz, viete, je treba sa pozrieť nielen na tú retoriku, akoby politickú, ale tiež na tie skutky, čo sa deje, kto čo robí. Za tým, že hovoríte o nebezpečenstvom byť Židom, tak za tým teda aj Hamas zverejňuje tie informácie o tom, že doteraz ten konflikt za tých 10 mesiacov má vyše 4 tisíc mŕtvych, hovorí 90 tisíc zranených. Nevieme ja to overiť, ale predsa len, treba dodať, že to sú informácie zo strany Hamasu, ale predsa len, keď hovoríte obava alebo ten taký no, výkričník som Žid, tak za tým je aj takéto. Ono, zas na druhej strane informácie zo strany Hamasu, tak zase tie druhé informácie zo strany Izraela, tie by som ešte viac pochybnil, ako keď človek sleduje e, rôzne kanály izraelská armády, čo tam odznelo, tak to je najmä dezinformácia. Nie Informácie totiž obe strany robia propagandu samozrejme a zas na druhej strane aj orgány OSN, vlastne UNVRA a podobné, čo nie sú Hamas. Hej? Aj oni prinášajú tieto organizácie Červený kríž a ostatné, takže ja by som nespochybňoval tie údavi je vlastne z Gázy evidentne, ale o to nejde. nejde viete, tu nejde o matematiku, že koľko zomrelo kde a kde je viacej a menej, ale ide vôbec o ten princíp, že ten konflikt vojenským spôsobom sa vyriešiť nedá. To je veľmi jasné z toho, čo sa zatiaľ dialo. Totiž izraelská armáda je na mŕtvom bode, už majú celú Gázu. Hej? Všade sú, ako, čo iné by mohli, Hej? ako vojensky. Práve preto je treba si sadnúť a dohodnúť sa práve tie a to je tiež, trošku, to pripomína tie neustále jednanie o mieru na Blízkom východe. Viete, ako boli podpísané tie dohody z Osla, 94. Od tej doby neustále sa rokovalo ale nikam sa nezostalo. A to je práve to preťahovanie toho času, hej? To neustále rokovanie a budenie toho tej, tej, tej falošnej nádeje, že a, predsa len niečo bude a predsa len každý je optimistický, najmä americký prezident je optimistický vlastne a nikto iný mimochodom, ktorý je priamo, priamo v tom konflikte, nie je optimistický, tak to neustále oddaluje ukončenie konfliktu a s tým dáva argument do rúk vlastne tým, ktorí nechcú ukončiť ten konflikt, aby mohli neustále sa veď robíme, čo môžeme. Hej. Vy ste hovorili teda, že pre samotného Netanyahu a premiéra Izraela je tento konflikt eh, takým dôvodom, prečo ešte stále na svojej pozícii. Ak hovoríme o tom, aby sa samotná vojna skončila, nebol by riešením to, že samotní Izraeliti by ho vymenili v nejakých voľbách, nejakým iným takým spôsobom, lebo aj v rámci tých eh, mierových rokovaní, teraz tie posledné informácie sú také, teda, že je to neúspešné preto, lebo ak sa rieši teda to, že by sa mali vrátiť izraelskí zajaci, tak teda on hovorí, ale aj potom by mali v pásme Magázy, zostať izraelské jednotky, čo je zase tým bodom sváru. Čiže tá otázka, nebolo by vyriešením to, že Izraelci vymente si premiéra? Určite áno, ale to by, by boli potrebné vojny, vojny voľby, to by, by boli potrebné voľby a v dobe vojny voľby nie sú možné. E akože, to je práve taký, tá, taká hlava 22, že ako buď alebo, buď alebo a v zásade ide o to, že naviac, ja som tiež pomerne skeptický. Izraelskej spoločnosti vlastne tá, akoby tá podpora vojny je vysoká. Veľmi vysoká. Hej? Mnohí, ktorí, neviem kam sa podiali tí lavicoví vlastne izraelskí politici a voliči, ktoré boli za mier ešte. Holubice. Áno, áno, holubice versus To tuž niekam sa stratili v tom procese. A to je práve tá radikalizácia toho konfliktu, to, že v Izraeli sú neustále viacej pravicové tie vlády, neustále po sebe pravicová, pravi, ešte viacej pravicová a podobne. Ide o to, že tie voľby by evidentne boli potrebné, ale ja by som nedúfal, že tie voľné voľby by priniesli určite, keby boli, nejakého vodcu, ktorý by dokázal minimálne ukončiť tento konflikt, ale nevyriešiť vôbec to, to, to vlastne tú celú situáciu, ktorá je skutočne o tej okupácii, o tom, že palestinčania majú právo sebeurčenia, ale aj izraelčania samozrejme. A, a viete, tuto, tým konečným cieľom je pochopiť, že vtedy budú izraelčania a izraelskí židia bezpečí, keď aj všetci palestinčania budú bezpečí. Inak nie. Teda Je to taký, vlastne, akoby taký cieľ, ktorý je veľmi ďaleko, ale také voľby by prispeli k krátkodobému riešeniu a to znamená k krímeriu. A to je v tejto chvíli to, je to najviac, o čo, v čom čo môžeme vôbec dúfať. Ale to, v čom môžeme dúfať, predpokladá garantov takéhoto stavu, Ale vidíme napríklad, že Spojené štáty podporujú kroky Izraela, kde máme takých garantov toho, aby sa v tom regióne nastalo pokoj? To je, práve, ich vidíte. To, to je práve to. to že Spojené štáty sú de facto jediným možným garantom, ktorý by dokázal to aj vlastne uskutočniť, ako garantovať taký ten proces. Len tam nie je tá politická vôľa evidentne. Nikto sa neodváži spáchať politickú sebevraždu a byť kriticky voči zrelu. E, akože, to je tá ten vývoj tiež vlastne, akoby tá akoby nepodmienečná podpora Izraela zo strany všetkých politikov vlastne Spojených štátov, najmä prezidentov a podobne. Bez toho by stratili vlastne body, politickú váhu a podobne. Ale jediné oni by dokázali to zaručiť. Regionálne mocnosti, či už Egypt, ktorý je čím ďalej tým slabším hráčom, alebo Saudská Arábia, alebo Turecko, alebo Irán, alebo vlastne aj tí globálni hráči, ktoré sú vlastne ako trošku ďalej, hej, ako, ako, ako Rusko, hej, alebo vlastne ako aj Európska únia, ktorá vlastne v ešte v 10. rokoch sa snažila veľmi vlastne niečo riešiť v palestinskom kontexte, tak tí sú veľmi oslabení, nemajú záujem kvázi a nemajú najmä na to ani vojenskú, ani politickú moc, aby zarúčili. Hej, vlastne tá blízkovýchodná vlastne, ten blízkovýchodný kvartet, o ktorom sa hovorí tak ešte v 10. rokoch, to je už preč. A tí lokálni hráči, či už Saudi alebo Turci, alebo Iráci, sledujú len vlastné záujmy. Preto by boli, bolo treba, aby politicky to presadili tie Spojené štáty, totiž oni jedine môžu mať dostatočný vplyv na izraelskú politiku. Nikto iný. No ale z toho, čo ste povedali, ten záujem tam nejakým spôsobom nie je. A keď sa pýtame na tú perspektívu toho, keď vidíme, teda sme spomínali tých veľkých hráčov, s atomovým potenciálom Spojené štáty a Irán. A Irán hovorí, neboja sa nejakej eskalácie, ale nechcú teraz sme to tvrdí, teda šéf ich diplomácie. Reakcia Irán na teroristický útok Izraela v Teráne bude definitívna, vyvážená a dobre nakalkulovaná, to citujem, uh, ako sa volá. Šéf diplomácie jednoducho, ale povedal, nebojíme sa eskalácie, no nevyhľadáme ju na rozdiel od Izraela. Odtedy naražal na to uzmrdenie šéfa Hamasu. Ale to, čo som sa urobiť, ten záver, Čiže tá situácia, na teraz z toho, čo hovorím, neriešiteľná pre tú mierovú cestu môže byť nejakým spôsobom obavou pre tie naše končiny? Máme si všímať to, čo sa tam deje? Určite si máme všímať, čo sa, čo sa tam deje, totiž minimálne ekonomicky to na nás bude mať veľký vplyv. Veď ako stále Európa je dôležitá, stále Blízky východ je dôležitý a naviac sú to naši susedia. Je to druhý breh Stredomoria, ako Európa susedí vlastne cez, cez Stredozemné more vlastne s tou oblasťou, takže nemali by sme to podceňovať samozrejme. Aj, ten sociálny impact, to, to, keby tam bola globálna vojna. To, čo bolo ohľadne migrantov, túto je nič oproti tomu, čo by mohlo byť. Hej? Takže mnohé, mnohé aspekty, aspekty, by nastali. Práve sa správame veľmi, ako keby nás sa nás to netýkalo. A pritom sa na to stýka dobre, nie všetky európske štáty, povedzme aj Španielsko, aj Írsko a podobne, sú to štáty, ktoré veľmi aktívne sa podielajú vlastne na tom celom dianí ale tak Stredná Európa práve nie. Hej, akože? Ale pritom my sme bolo zbližšie mimochodom tej oblasti. Nie, že by sa tu rozputala vojna, o to nejde. Len tie politické, spoločenské a ekonomické problémy by sme pocítili evidentne. Čiže prípadne drahšie pohodné látky, či prípadná hrozba nejakej utečeneckej krízy, ktorá by nás mohla postihnúť. Evidentne áno. Veď toto to sa dialo, keď sa začala sírska občianská vojna, keď boli iné občianské vojny na Blízkom východe, vždy, vždy to zapôsobilo takýmto spôsobom. Takže ako, ja si myslím, že je to jasné, že by to bolo pre nás ako. A naviac ako um, máme určité záväzky voči NATO a podobne. A no, práve otázka je, že nakoľko NATO by sa do toho zapojilo, alebo ktoré členské štáty. Turecko alebo zase Nemecko, ktoré stojí úplne na dvoch opozičných pozíciách, pokiaľ je o tento konflikt. Dobre, nepokojná oblasť Blízkeho východu a Atila Kovač z katedry porovnávacej religionistiky Univerzity Komenska v Bratislave. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Ďakujem za pozvanie. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.